je nekladným znakom toho, že dočkali sme sa a naozaj to vyhlásenie výsledkov už je tu. Takže teraz sa dozvieme tých najlepších, ktorí dopadli najlepšie na druhom turnaji v rámci Business Golf Tour 2014, ktorého generálnym partnerom bola spoločnosť GTS. Ja samozrejme tu nebudem vyhlasovať sám tieto výsledky, ale zavolám si aj posily, ktoré veľmi dobre poznáte, takže najskôr dámu Moniku Majerníkovú, no a takisto aj Alana Babického. Tak, ďakujem pekne, že ste ich aj potleskom privítali. No a my začneme to vyhlásenie výsledkov tými vloženými súťažami. No a na úvod dostanú priestor ženy, pretože budeme vyhlasovať Longest Drive v ženskej kategórii. No a cenou je poukážka Platinum na košeľu na mieru od spoločnosti Delor a takisto darčekové balenie piva Urpiner. No a túto súťaž Longest Drive žien vyhrala Milada Hnilicová. Takže Milada Hnilicová, dúfajme, že je tu medzi nami a za chvíľku pribehne sem k nám, ale vyzerá, že nie je. Takže bohužiaľ Milada Hnilicová cenu teda neprebrala, nevadí, dúfajme, že ďalší adepti tu už budú k dispozícii, takže plynulo prechádzame na Longest Drive mužov, takisto je to poukážka Platinum na košeľu na mieru od spoločnosti Delor a takisto darčekový balíček Urpiner. No a dúfam, že v tomto prípade tu výherca bude a je ním Roman Sovík. Takže Roman Sovík, Longest Drive muži, najlepší výkon. Tak nie, Roman Sovík. Takže Roman Sovík už odišiel, takže bude to v zastúpení. Áno. Ale srdečne gratulujeme. Takže Longest Drive muži sem k nám, takže srdečná gratulácia Nýri Stupín, srdečne gratulujem. Peter Sušienka, poďme najskôr sa fotiť. Monika tiež sa tu šupne k pánovi Sušienkovi. Takže Peter Sušienka, víťaz tej vloženej súťaže Nýri Stupín výkonom 310 cm a získal ceny od spoločnosti BER. Takže naozaj na tých posledných 4 jamkách už to išlo jedna radosť. Takže srdečne gratulujeme Miroslav Kadvold, najlepší výsledok na posledných 4 jamkách. Takisto vás poprosím, keď sa tu zaradíte, aby ste mali aj príjemnú fotečku.